No ahoj, ahoj, zdravím ťa pri poslednom videu z cesty West Highland Way. Pozor, nie poslednom videu v tejto sérii, na to je prískoro, ale do mesta Fort William a cieľovej destinácie nás teda čakajú posledné 2 dní. A tentokrát to nebude len o ceste samotnej, ale aj o tom, čo sa podarilo náhodne stretnúť a vidieť. Fanúšikovia Harryho Pottera teraz vedia, čo je na západ od mesta Fort William. A pôjdem k Dumbledorovmu hrobu. Jo, presne tak. A nie len to, na ceste samotnej sa ešte stalo kopec fuck-upov, ktoré sú z tohto miesta teraz strašne vtipné, ale tam som sa mal chuť skotúľať dole z kopca. No a predtým ešte malé opáčko z predošlého videa, kto ho nevidel. A mal by práve preto, že... Do mokrej trávy proste nemôžeš dať ten ruksak. Musím tú burku nestihnúť, lebo tá burka prepadávajúcimi sa mlákami. V poslednom videu som crossol mesto Tindrum, počasie mi stále nedalo spať, ale tie nádherné výhľady stále stáli za to, odporúčam pozrieť a my ideme ďalej. Ja aj tieto nádherné ránka sú parádne, s tým úžasným výhľadom, len hneď potom ma čakala tá otravná pasáž. Najhoršie to bolo, keď ten celý stan bol od vody a totálne mokrý v tom premrznutom ráne, pretože skoré ranné rána nie sú také ako u nás, ale tá zima tam ide pod kožu, preto mám na sebe ostatne aj tú paperku. Ale toto som absolvoval každé ráno a každý večer som to znova rozkladal. Krásne ránko. Dnes ráno som nejaký extra zhovorčivý, tak toho využijeme, lebo obyčajne to tak vôbec nebýva. Momentálne 7:56. Ja som na ceste úplne sám, čo v podstate nebýva až tak zvykom, stále tu niekto je, stále sa tu niekto moce, obiehame sa. No ale o takej 8 hodinke ešte všetci chrapkajú, vyspávajú. Dneska máme na pláne 27,5 km, takže nie je to až také zlé, jak to znie. Včera som to znížil asi o kilometr, čo je fajn, ale bude to do stáleho kopca, takže pomalé tempičko a vidíme sa na ďalšej zastávke. Úprimne, tejto časti cesty som sa bal totálne najviac, pretože na mape sa to ukazovalo ako jedna veľká bažina, dlhá proste, ja neviem, 4 až 6 kilometrov. A hrozilo teda, že sa tu prepadnem opätovne do úplne iných nížin vďaka bahnitej ceste a že tu bude kopec komárov. No nakoniec sa z toho vyklulo niečo takéto nádherné, zvlášť za tohto počasia, lebo to zase v tom Škótsku nie je až také časté, takže proste luxus. A skúsime to aj s tým vetrom. Teraz to budem strieľať trošku od boku, ale tento vlek viem z istotou, že končí tam dole v tej bielej budke, pardon, tu, ospravedlňujem sa, v tej bielej budke. A tam ešte nejdeme, my ideme zhruba niekam sem dozadu, niekde, do lesíka, kde je voda a pivo. Nejak tak by to malo byť. A potom pokračujeme cez tie kopce, čo ma začalo trošku desiť práve teraz, ale áno, to bude cajk. A ktorým že kopcom sa to pôjde hore? No, ktorý si vyberieš. Ale kde sa to vlastne teraz nachádza, možno pre spätnú rekapituláciu. Potom ako som vstal, cez tie úžasné nádherné výhľady a s výhľadom aj na tie bažiny a polojazera, okolo lyžiarskeho strediska, ktoré som v Škótsku tak úplne nečakal, ale dáva zmysel, že tam je, až po King House, a to je prvá zastávka po 13 kilometroch na nejakú kolu a sendvič. Poprvé, čo ťahám slnečné okuliare. Sice ťahám aj čiapku, bufku a všetko ostatné, ale najlepšie počasie, čo som to asi zatiaľ mal. Nechte vlajku vlád a smerom cez hlavnú cestu rovno do King Houseu, kde ma aj dobehlo pár spolucestovateľov, takže sme si tam sadli spoločne. No a vo vnútri prebiehal nejaký výstup do vesmíru, či Kera Maria, ja neviem, vraj nejaká historická udalosť, či čo to. Pred Kinghouseom sa zišli nejaké podozrivé vozidlá, ktoré vykladali nejak veľa batožiny a potom mi to trklo, je to vlastne služba, o ktorej som toľko čítal. Takto vám zvezú batožinu z jednej zastávky na druhú a odľahčia vás na deň alebo 2 povedzme. Berú to aj na viac zastávok a stojí to medzi 40 až 70 libier, čo je celkom dosť aj na Škótsko. A právi trackeri ale uznávajú, keď si to prejdete samozrejme komplet s batom na chrbte, medzi ktorých teraz sa radím aj ja. A to som ešte nevedel, ako budem v tento deň blízko využitia tejto služby. Opúšťam práve toto nádherné miesto
Neviem ani ako sa to volá. Proste nejaká káva, nejaká kola. A ide sa do toho najväčšieho stúpania, ktoré na West Highland Way sa nachádza. Máme tu výbornú situáciu. Zastal som na závetri, aby ma bolo trošku počuť. Ty prestaň klamať do telky. Nejak som si napravil stále batoh a nechápal som, že prečo ho napravím tak často. Ty vole, ono sa to tu, jak to tu drží, tak tu sa to urvalo proste. Neviem kedy, ale asi niekedy z noci, alebo teda respektíve včera v noci, ale ja neviem. Lebo je to len teraz v podstate, čo si tu napravím stále batoh a není mi jasné, kde je chyba. Tým pádom to drží už len na tomto, čo je dosť problém, ono sa to nesmie urvať, lebo potom som dosť prdeli akože. A ja som vedel, že je to šitný batoh, ale že sa až toto stane, nehovoriac teda o tom, že spolu s tým aj prichádzajú iné problémy. Či to je vidno, tieto oceľové časti, ktoré tu začali liesť, to sú celkom akože fakt veci. No a Teraz to tu prevezmem, lebo ten vietor už bol neúnosný. Ospravedlňujem sa, myslel som si fakt, že je tam závetrie. No každopádne v skratke sa utrhol ramenný systém, vyliezol chrbtový systém a to všetko pred tým najvyšším stúpaním, ale vôbec som nebol nahnevaný nejak. Nič iné ako spraviť to repkou mi neostávalo a tu sa vytešujem jak úplný debil, lebo som si myslel, že je to fantastická výhra. Oh my god. Vidíte tam hore tých ľudí? Niekde tu. Tam ideme, ty vole. To je fakt najväčšie stúpanie. Ty kokos. No, tak to bude zázrak. Upgrade k tým oceľovým plátom. V podstate stalo sa tam nejak to, že sa ohli. Niekde v lopatkách. Moc to necítiť, takže som o tom ani nevedel. A vyskočili nejako. Neviem, niečo sa tam proste posunulo, ja už neviem. Ten batoh má dosť veľa rokov, ja to chápem zase. No, stále menej jak ty, kamoško. Potrebujem, aby bolo všetko cajk na zvyšok cesty a neviem, jak budem fotiť a natáčať, pretože uvedomil som si, toto už je tá časť do kopca. Uvedomil som si, že v podstate, keď ten batoh stále skladám dole kvôli foteniu, preto sa tá pravá časť urvala pravdepodobne, lebo je dosť zaťažený. Takže budem skladať ľavú časť. To je 2 dní, to hádam vydrží, ty vole. Dneska už žiadne videá neboli, ani nebudú. Lebo... No... Necháme to na zajtra ráno. Dneska už sa mi do toho moc nechce. No v skratke v ten deň sa mi niečo pohlo v chrbte a úplne mi do reči nebolo, pretože stalo sa to na 4-kilometrovom zostupe, vinou aj toho batohu úžasného, ale teda aj viacerých faktorov samozrejme. Byť na treku predsa len 6 až 8 dní, ono to úplne nie je sranda. A ja som tým pádom rozmýšľal, či využijem autobus alebo v podstate nejakú tú službu na prepravu batohu aspoň, pretože som po celom meste večer behal a hľadal tabletky na bolesť alebo nejaké hitpacky ako suché teplo na ten chrbát. No a nakoniec som to uzavrel tak, že počkam do rána a uvidíme, ako sa to zlepší, zhorší prípadne a podľa toho sa rozhodnem, či do poslednej destinácie si zoberiem nejaký bus. Vítajte vo Fort William, v meste, kde končí West Highland Way, založená v roku 1980 a kde sa dostanete po 154 km po vlastných. No, momentálne sa pozeráte na jeho uličky a nádherné parčiky, no ale pointa, ako som sa sem vlastne dostal ja. Začal som ráno v miestnom bare a išiel som si tam po kávu, nie po pivko. A keďže to s bolesťou nebolo až tak strašne zlé ako večer, rozhodol som sa to risknúť, rozlúčil sa s mestom Kinlochleven a vyrazil do smrteľnej doliny, odkiaľ mám záber iba z telefónu, keďže chrbát som nechcel ešte zhoršiť viac a tak som batoh moc nezhadzoval. Že by posledná brána West Highland Way, hospodárska. A po 123 km som sa ocitol v cieľovej destinácii.
Všetky tieto zábery sú nebezpečné a boli vykonávané profesionálnym kaskadérom. Neodporúčame ich vykonávať na vlastný chrbát. No a mňa čakalo posledné víťazstvo za tento deň a to bola teplá posteľ po týždni šlapania, konečne aj s teplou sprchou, v suchu, proste bomba, po týždni v stáne som si to fakt zaslúžil. No a zvolil som Fort William Backpackers, tento nádherný zámoček, kto by tu chcel bývať, je to trošku do kopca, ale 35 libier za noc nie je taká strašná suma na Škótsko. No a čo bolo úplne najkrajšie, dostanete kľúčik s menom vašej postele. Každá posteľ má priradené takéto mená. Haha, čaute, toto si vravím, že vám musím natočiť, ty kokos. Sice včera West Highland Way skončila, ale dneska pokračujeme s niečím iným. Ja sa momentálne nachádzam na stanici, ale nie na bežnej stanici, proste na ľudoprázdnej stanici. Teraz, keď som vystupoval z vlaku, mi sprievodkyňa hovorí, že treba zamávať na vlak, pretože keď sa budem vrácať naspäť, lebo inak ten vlak nezastaví, takže som celkom dosť veľkom zapadakové. Ale prečo som tu? Dneska sa pokúsim, sú to odtiaľto 3 km pešo, nemalo by tu byť žiadna záťaž. A pôjdem k Dumbledorovmu hrobu. Je to, oficiálne sa to miesto nejak inak volá, videl som to už z vlaku. Je tu úžasná príroda, kokos. A pôjde to po nejakej, neviem či to je vidno odtiaľto, ale pôjde to... No tam dole je proste cesta a není tam úplne bežný chodník. Nedá sa tam dostať nejak inak, dalo sa to len tak, že vystúpiť z vlaku 3 km, potom naspäť na vlak a dostať sa naspäť do Fort William. Takže to je jediná možnosť, alebo mať auto. A není problém si splašiť auto, aj keď by to bolo extrémne drahé. Problém je, že je to tu všetko vybukované. A to asi tak, že podľa mňa na pol roka dopredu, takže bez šance. No vtipné, ideme to skúsiť sa tam dostať. Na začiatku to aj šlo dobre, chodník tam bol, lenže Dumbledorov hrob nie je dobrodružstvo pre peších, povedzme, alebo nie je tam zastávka autobusu. Je ideál, keď tam máte auto a nehovoriac o tom, že na deň bol hlásený dosť silný dážď. Nachádzame sa momentálne pod nejakým mostom, kde teče rieka, pretože prší viac, než som očakával, takže treba vymeniť výbavu. Hlavne, že jedna aplikácia ti hlási proste dážď celý deň, katastrofa, niečo jak toto. A druhá apka ti povie, ne, bude svietiť slnko od 11, pohoda. Je asi 13, myslím, že 40 a teda, neviem, toto slnko není ani na Škótsko. Rozhodol som sa to prečkať pod mostom, že to do hodinky prejde, ale trd makovi, takže musel som zvoliť trošku radikálnejšie riešenie. Tým, že Dumbledorov hrob sa už odo mňa nachádza len 500 metrov, tak som sa rozhodol dať to na skutočného homelessáka a nechať batoh pod mostom, že tam pôjdem bez veci, aby mi všetko nezmoklo a vrátim sa po neho hneď na to. Čakali by ste, že to bude vyzerať nejako takto však. No neviem, čo som čakal. Celý deň prší, tak som si myslel, že sa to vyprší. Následne, keď tam prídem, sa otvorí nádherná medzera v tých oblakoch. Všetky zrážky padnú ešte predtým, ako tam prídem. A poznáte to, potom sa vytvorí tá nádherná obloha okolo. Povedzme si otvorene, stále lepšie ako byť ten posledný deň na West Highland Way, pretože táto smršť bola predsa len očakávaná. No a ja som chcel vidieť, kde leží najsilnejší čarodejník na svete. A tie ostatné veci, no ako sa hovorí, to sa vsakne. A v tomto prípade aj doslova. Cesta naspäť už bola ešte horšia ako cesta tam. A na stanici sa to nezlepšovalo. Bolo tam strašne rozmočená pôda, strašne veľa blata. Myslím, že mi trošičku premokli topánky, ale len akože toľko to, že na to, čo ustali, ako klobúk dolu. K Dumbledorovmu hrobu som sa dostal. Čipsy majú octovú príchuť. Sú fakt intenzívne a dosť dobré. Máš dobrú chuť. No a treba to brať pozitívne. Stále by som mohol byť v najťažšej etape West Highland Way momentálne, čo určite niektorí ľudia sú a fakt im to nezavidím. No, keď som si stopol ten vlak s dvihnutým prstom hore, ako sa stopujú auta, tak som si konečne sadol do sucha, do tepla a mohol som si vychutnať pohľad na škótske vysočiny, na tú nádheru, kde mimochodom sa na tejto trase točilo naozaj veľa záberov Harryho Pottera na ceste do Rockfortu. Medzi ne patrí samozrejme vyhlásený Glenfinnan viadukt.
A teda som ním aj išiel a samozrejme je to 100-krát lepšie popravde, keď mám byť úprimný, ako ísť hore a vyfotiť si to, máte z toho väčší zážitok a môžete zvoliť akýkoľvek vlak a nemusíte sadnúť do toho za tých 70 libier, čo je fakt predražená suma do toho originálneho. No a už cestou naspäť som zaregistroval nejaké náznaky a keď budete mať šťastie vo Fort William, stretnete niečo takéto. Professor? Is this all real? Or is it just happening inside my head? Of course it's happening inside your head, Harry. Why should that mean that it's not real? He's not Fred, I am. Honestly, woman, you call yourself our mother. I'm Hermione Granger. And you are? Ron Weasley. Ready, Fred? Ready, George. Bottoms up. Harry! Yeah, Harry. That was not funny. Training for the ballet, Potter! Gryffindor win! Áno, pustili ma aj do vlaku, ale musel som použiť všetok šarm, ktorý mám a zahrať sa na fakt milého chlapca. Damn. No a tu už mi zostával iba posledný presun z Fort William do Roy Bridge, čo je pár kilometrov vzdialené, pretože v Fort William v tú noc už nebolo miesto a ja som potreboval nejakú posteľ, kde prespím a preschnú mi zase veci z tohto dažďa. No, dneska sme videli Dumbledorov hrob, čo bola pecka. A za to som rád, že sa to podarilo, aj keď aspoň na tých 10 minút, alebo koľko som tam len strávil, aj z toho pár záberov. Nemohol som si to moc ani vychutnať, lebo to bol fakt, že smrš ten dážď. Možno tu hodím mapu, aby sa to dalo lepšie pochopiť, ale od Fort William, kde som v podstate skončil West Highland Way, som sa vzdialil 3 dediny ďalej do Roy Bridge. A potrebujem sa dostať zajtra do mesta, myslím, že sa to volá Spin Bridge, ktoré je vzdialené 5,5 km. Je to trošku naspäť, ako keby, aby som vedel v podstate odtiaľ vyraziť busom, ktorý inak, by the way, pôjde 2 hodiny do môjho hostela na Isle of Skye a bude stáť 31 libier, čo je celkom dosť. O cenách, busoch a dopravy sa ešte budeme baviť, toto je väčšia téma, z ktorej som trochu zaskočený tunak, ale ok, nevadí. Na tú cenu zatiaľ kašlíme, proste bude to trvať 2 hodiny, je to dosť dlhá cesta. Horšie je, že samozrejme zajtra je nedeľa, nedalo sa vypočítať, kedy dokončím West Highland Way. A dokončil som ju vlastne v piatok, v sobotu ešte ako tak jazdili vlaky. Dneska som sa predsa len dostal jedným vlakom tam a tým istým vlakom aj naspäť, takže to už svedčí o tom, že jazdia vlaky menej. Ale zajtra nejazdia vlaky vôbec, akože nedokážem sa dostať z Roy Bridge do Spin Bridge akože vlakom, pretože jediný, ktorý ide o 21:30 alebo kedy. A to mi nestačí, pretože tam, kam sa potrebujem dostať, jazdia, že 3 busy, nie 2. Myslím, že 2 alebo 3, jeden o 10:18, ďalší o 2 a ďalší ešte 14:18 alebo tak nejak to bolo, čo je fakt extrém, čiže ja zajtra nemám moc veľa možností, lebo toto začína byť už trochu moc komplikované, nehovoriť o tom, že ja sa z tej destinácie potom ešte chcem dostať do vlastne našej cieľovej destinácie, ktorú som možno ešte nespomenul, to je The Fairy Glen, hodím som určite nejaký obrázok. A čomu sa musím vyjadriť k tomuto hostelu? Ešte aby som nezabudol, tento hostel. Toto som bukol, pretože vo Fort William nebolo miesto, čo ho dosť ľutujem. Je to tam vybukované, ja som nevedel, kedy dorazím tú cestu, to sa nedalo úplne predpokladať. No a Fort William bol oveľa, ako by som povedal, až lepší oproti tomuto a lacnejší hlavne. Dvere sú len, mám ich akože zamknuté, hej, ale proste keby som toto teraz odomkola potiahol, tak dvere sa proste normálne otvoria, žiadna kľúčka, nič, hej. OK, radiátor, ja som rád za radiátor, že funguje vôbec, ale kým som prišiel na tento mechanizmus, tak to ako mi chvíľu trvalo. Nehovoriac o tom, že bude kúriť celú noc, pretože dvere, okná, ako nie, že by netesnili, oni proste ti buď ostanú v ruke, alebo je tu diera, ja neviem, ty no. Takže toto tu je celkom zaujímavé. Čo je ďalšia vec, to samozrejme bez toho nejde, vyzerá to daždivo a po obede vyzerá veľký dážď a do obeda to vyzerá na slabší dážď. Každopádne to vyzerá na dážď, takže šlapanie v daždi proste, no. Už máme skoro všetky zastávky, ktoré som chcel absolvovať. Prešli sme do West Highland Way, videli sme Dumbledorov hrob, nafotil som, myslím, že to bola Jacob's Train, vlak z Harryho Pottera cestovateľský.
Dokonca sme videli slávny viadukt, čo je super, splnených je veľa cieľov, fakt. A zatiaľ je to za mňa všetko. Tak sa majte a dúfam, že zatiaľ sa vám videá páčili a neviem, či zajtra to bude posledné video, alebo či to nejako ešte inak zostrihám, uvidíme, ale zatiaľ predbežne by som rátal toto, že bude predposledné video a zajtra to zakončíme s The Fairy Glen a novým hostelom. Tak sa majte. Čaute.